u ďalšieho videa. Cieľ je taký istý. Prejsť elektrolínok. Najskôr. Mám 12. Asi hej. Od Insane level s názvom inak čo ma veľmi mrzí, že ja si vymyslím video, to bol jeden klik, on dal, že jeden gól rovná sa jeden brúšak. To je proste čisto skopírované video. Mňa to mrzí, že ja do toho dám, no môj brat dá do toho myslenia a ja že to chcem natočiť, že to ide na že to a proste len tak si on odkopíruje a že je, to bude veľmi mať veľa views, to je veľmi srandovné. A dobre. Ďakujem vám, mám 93 sliadnutí na všetkých videách. Ak budem mať 100, tak budem troška oslavovať. Trošku viac. Je to strašné, akože dobrý. Keď vaše video videli 90 raja ľudia, to je strašne akože dobré. A strašne sa mi to páči. A za chvíľku budeme mať 100 ľudí sliadnutí, tak. Čo najbližšie by som poprosil 10 odberov. To bude rád, ak by sme hitli. Ten Spike, bože, už začínam sa trápiť. Stále ho Yes! Dobre, prvýkrát sme tu. Poprosím, tak sme tu. Tak. Prvýkrát za dnešné video. Vždy 73% sú krst a ja proste nechápem, prečo to tam púšťam. Lebo tak ja že nabúram do tých spajkov, čo sú na tom ďalšom jak to mám povedať, kopci. Že proste, lebo tam sú spajky a to a ja to podržím moc dlho, tak zomrem a prvýkrát tak úspešne a neúspešne na Insane difficulty, to je zle. Čakal som od seba lepší výkon.
strašne neviem. Viem, že keď tam je akorát toto je strašne otravné, lebo ja sa toto dostavím skoro každý pokus. Viete čo, idem praktik. Nemá to smysl. Bez praktiku to hrať, to lepšie si to je napraktisovať. Ak by som to teraz prešiel na tento pokus, tak by som to už prešiel v normálnom mode. Yes! Yes! To som nevidel dobro. Inak je neznašam, že ja keď sa respawnem, že keď mám ten checkpoint úplne že inde, než by som chcel mať. Ja sa tam neviem orientovať. Super. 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 Nechcem ono. No. Druhýkrát tu, bohužiaľ v praktise. Jak som dal? Ja som skočil vtedy, keď som nemal. Ja som to nejako dal. Vtedy nejako 3-krát. Opa, troška držať. Troška viac, nedržať. Troška viac pustiť. Troška viac nechybňovať. Dobre, mám dosť. Trošku v horšej pozícii. Ježiši Maria. Toto si musím napraktisovať. Lebo ja keď takto vyletím, tak buď túto náboram, alebo túto. To je také zložité. Keby som to takto robil každý pokus, tak by to bolo dobré. Vidíte? Tam nemám ako zomrieť. A zomrieram tam. O môj Bože. Toto je najťažšie. Mi to príde také najhoršie. Že proste už na tom konci by som mal mať pokoj. Aj tu. Už v mojom živote. Oh, nie. To musí byť. No nie, to sa mi nemôže stať. Tam nemôžem zomrieť. Prosím, nech to... Očistite v moje ruky. Nech to tam dám. Aspoň raz. Lebo nervy. Dajte mi nápovedu. Čo a ako nápovedu by som chcel v tejto hre? Dajte mi nápad. Ja už tam normálne, ja už to nechcem hrať do dvora. Dajte mi nápad. Aký level mám hrať? Viem, že Electrodynamics ma už nebaví. Asi pôjdem klás, dúfam. A ten mám na streamy, ale nemám 50 moderácií. Proste chcem sa to už dať. Strašne. Takže už tak reálne, ja sa cítim na to. Cítim to v koži, že to viem prejsť, ale neprechádzam to. Fuj, teraz som mi tak poči ruky. Kurňa. Nie, to je strašné. Fuj, moje ruky.
No veď preto. No veď preto. Prečo v tom poslednom spajku? Dobre, nemám nervy. Už to serem. Topi. Už to serem. Trvá. Prejdem, tak budem ten mix. Tak len nejdem. Akože, ja už som bol dole na tých orboch, už by som mal byť. Ježišmaria. Akože normálne. Bumper, papa. Tak je strašný. Okay. Dobra. Počkej, že to je impossible. Ja nechcem to prejsť. Dobre, idem niečo prejsť. Neviem čo. Hodnote majú... Nie. Doriti. Vy ste to videli, to slovo, dôžný. Ale dobre, skádováku. No dobré, takže save. Idem prejsť. Toto. Môj bože. Hej, ja tam je oné, ten jumper. Ja už som zvyknutý na reálny, že to mám držať. Ja som zvyknutý znova na reálny. Tam to máš klikať, oné. Dobre, toto je easy, toto nie je reálne. Tak. Môj bože, toto je tá Michigan part, alebo jak sa volá. Tom by to typek mohol dať troška bližšie, lebo tak toto je moc zlý. O môj bože. Som skoro nevel. Ja som skočil. Prečo? Som chcel povedať, určite. Ja to tam tak dlho nedržím. Prečo som to deje? Bloodbath time. Neviem, prečo beriem ten coin, keď ani není verifiednutý. Dobre, strašne pomalá časť na Bloodbath, na Extreme Demona. Ale s tými spikemi je to ťažké.
teraz táto časť. Ja tam klikám, ale dobre. Ideme teraz. Podbertaj. Ja to neviem. Ježiš, troška. Ale... Oj. Oj. Oh! Nie, tam som nemal klikať. Som úplne zabudol. Kurník! A 3%? Jak som to dobré? Yes. Tak. Splnené. Oj. Posledný spektáklom na skeletal Shanginamons. Nemeď, lebo tak ono to je spomalené. Ale... Aj dobre. Presne, vedel som, že to tam. To je ľahké. Ešte 2 pokusy. Ale ja neviem, jak to tam mám dať. Prosím vás, pomôžte mi. Jeden, ešte posledný pokus. Nie, tak dám ešte. Dobre, dám do 18 sekúnd. 18 minút a 30 sekúnd. Ale dobre. Ježišmária. Toto bude všetko z toho. Som 1% alebo 2, to je všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Ak chcete ďalšie takéto videa, tiež jumpy si nevšimajte. Ak chcete ďalšie takéto videa, tak dajte, neviem, 10 sliadnutí a budem strašne rád. 18:33, 18:35, no dobre, strašne rád, ak hitneme 100 sliadnutí, takže čaute.